máte pocit, že teda v Žarnovici je dostatok nájomných bytov a ak áno, je to tu také vyhovujúce bývanie pre mladých, je tu dosť bytov? Myslím si, že nie. Myslím, lebo stretávam sa s ľuďmi, ktorí by chceli sami bývať a častokrát dostávam tú otázku, či neviem o nejakom prázdnom byte. Takže asi tá kapacita toho mesta a tých bytov nebude taká. Žijete v byte alebo rodinnom dome? V byte. A aké to podľa vás dnes? Je jednoduché financovať takýto byt? Majú možno, že aj vy mali ste našetrené, alebo teda ste riešili inú alternatívu? Či som kupoval na úver alebo tak? Nie. Nie. Našťastie nie. Takže sú aj možno toto tých mladých odrádza, ale dneska asi situácia je taká, že väčšinou musia tie úvery brať? Žiaľ Bohu, áno. Aké podľa vás bývanie v Žarnovici? Je finančne náročné alebo primerané? Záleží, či bývate vo svojom alebo v prenajatom. Tam tá výška toho nájomného závisí od toho a potom aj tie voľné zdroje, ktoré sa využijú či na to bývanie alebo potom na voľný čas. Takže z toho dôvodu je to rozdiel, že či áno alebo nie, ale myslím si, bývanie v Žarnovici je fajn. Ešte sa chcem spýtať, ako je podľa vás, čo by sa malo podľa vás robiť, aby mladí neodchádzali, aby žili tu? Čo by malo mesto zabezpečiť, aby tu bol ten život naozaj plnohodnotný aj pre tie mladé rodiny? No to ťažko povedať. V zásade, pokiaľ sa pozrieme, že či tam alebo tam je viacej aktivít v nejakom väčšom meste, či je to kino, či je to nejaká zábava a tak ďalej, rôzne športy. Ja si myslím, že to mesto sa snaží vynakladať dosť úsilia na to, že sa tu deje, ale tí ľudia možno majú nejaké iné priority, majú možno iné záujmy a toto možno ich to ťaha, lebo naozaj mesto nemôže sa postarať o každého jedného človeka. Takže asi tak. Máte pocit, že je možno aj tu v okresnom meste alebo vo vašej obci dostatok nájomných bytov? Majú teda mladí možnosť, keď sa chcú prisťahovať? Ale kvôli onému, kvôli finančným ako financiám je to drahé pre nich. Lebo to sú všetko takí, čo majú tie byty, je to, no čo poviem, drahé pre nich. Lebo oni nemajú získavať kde peniaze. No a kto si zoberie za 150? No. Čiže vy sa možno aj orientujete tak, že koľko stojí taký nájom, alebo koľko stojí tie byty tu? Ja bývam v tom modrom baráku za poštou, čo je, on mi dáva 100 eur. No už mi nedal 2 mesiace, ale nevadí. On vám nezaplatil? No nemá z čoho, lebo nerobí. Čiže máte pocit, že je tu dostatok, alebo problém sú tie financie, že mladí nemajú našetrené, musia si brať hypotéky? Áno, to je pravda. To je pravda. Oni tam na ulici, ako je jeden kamarát, tuto, čo býva, tak hovorí, že okolo 250 eur, ale bude platiť za nájom. Uh-huh. Za trojizbový byt. A to sú strašne veľké financie. No, keď on robí, akože, on aj na materskej, ako dá, no, nechcem povedať, kto, nie, že to pôjde vysiť. Nestačí to platiť. Takže máte pocit, že tu v meste je bývanie drahé? Ježiš, strašne. Mm-hmm. Strašne. Ja osobne mám byt odkúpený, akože byt, svoj vlastný byt mám za 18 tisíc, ale platím len 80 eur. Čiže vy ste ako riešili odkúpenie vlastného bytu, keď ste si vy vlastne... Ja som si predal dom. Takže z tých peňazí, čo ste získali pri predaji? Som si predal, tak som si odkúpil dom a žijem. No a mám toho podnájomníka, no, lebo veľa koho som potreboval. No. Akože stíham to platiť, ako není problém, len je o tej robote. Kto je zamestnaný, tak ten aj má peniaze. No, to je jednoduchá vec, no. To sa nedá ani potvrdiť. No. Takže s tým bývaním sú spojené možno aj to zamestnanie, takže ako by ste podľa vás mladých udržali, aby sa neodsťahovali preč z okresu, aby tu ostali? Tak vám poviem, ja mám syna aj dceru, dcera je 7. mesiaci a chlapcová je 2. mesiaci. Oni si kúpili byty v Žiari, ona je v tých kúpeloch, no, na Dudince, tam je, ona akože... ako majú svoje, no, ako zabezpečenie, no, oni majú rodinný dom a tak, no, tak sa mladí ľudia akože cítia, že oni potrebujú vlastné zabezpečenie, no, a ako to je, už neviem, ako to dopadne, no, či budú ešte stále spekulovať, no.
teda v meste, v ktorom žijete, ale teda aj navštevujete aj túto obec. Je tu podľa vás dostatok priestoru, dostatok bytov pre ľudí, ktorí by sa chceli možno prižiť? To ja netuším, že či je tu dostatok. Aká je situácia u vás, čo sa bývania teda týka? Čo sa bývania týka? No nesledujem to. A máte pocit, že teda bývanie vo vašom meste je primerané cenovo, alebo nestretli ste sa s tým takým ničím? Viete čo, nezamýšľal som sa nad tým, či je cenovo primerané. Čo to znamená cenovo primerané? Tak každé mesto má byty, ktoré sa predávajú za určité ceny, no ale... Ceny rastú, ľudia to kupujú, tak asi... No a to povedzte možno taký váš názor, že ako by ste zabránili mladým rodinám a ľuďom, aby sa teda nesťahovali do iných okolitých miest, do iných okresov? Čo také by malo aj mesto podľa vás urobiť, aby ľudia neodchádzali, hlavne teda mladí? Viete, no, čo by malo mesto robiť? No. Čo človek potrebuje, teda, aby... Pre deti potrebuje mať nejaké priestory, kde sa môžu zabaviť. No, to môže mesto nejaké športoviská rozvíjať, celkové vytvárať príjemné prostredie. Bývate v byte alebo v rodinnom dome? Ja bývam v byte. V činžiaku. V bytovke. A čo si myslíte, je tu dosť bytov, ktoré keby sa sem chcel niekto prisťahovať, tak by tu mohol bývať? Je tu dosť voľných bytov, že by sa mohli sem presťahovať? Áno. Áno. A čo si myslíte, je to lacná záležitosť kúpiť taký byt, alebo ľudia si radšej musia šetriť? No podľa mňa nie, lebo to si radšej našetriť a potom si kúpiť. Aj vaši teda si asi museli našetriť, aby bol bytík, hej? Áno. A vy keď budete dospelé, chceli by ste bývať v byte alebo v dome? Čo je pre vás lepšie? Dom. Vlastný domček? Dom. Áno? Dom. Jednoznačne. Máte pocit, že je tu dosť nájomných bytov aj pre teda tých mladých ľudí, ak uvažujú o sťahovaní sa sem? No tak toto je otázka, neviem, toto takisto neviem povedať. Sú to teda podľa vás podmienky vhodné, teda aby... Ako viete, tak dole sú postavené nejaké, ale či to postačuje, to vám neviem povedať. Vedeli by ste možno tak finančne ohodnotiť, že aký je život, aký je nájom v Hodruši, je to primerané, alebo ako sa vám to vidí? No tak ja myslím, že hej, že je to primerané podmienkama, aké sú podmienky na bývanie, takže by to malo byť ako primerané, podľa mňa. Čo by podľa vás mohlo udržať mladé rodiny teda s deťmi, aby sa nesťahovali preč, aby zostali v obci alebo v okrese? Ako ich udržať? No je to jednoznačná odpoveď, robota. Záleží o robote. Je to všetko o robote a neni o čom. Je tu podľa vás dostatok pracovných príležitostí? Možno nie len v dedine, ale v celom okrese. No, tak ako tu. Myslím, že obci sa to začalo rozmáhať trošku, ale ako okrese, neviem. No. Sú tu tí cudzinci, vlastne Neumann, Illichmann, ktorí zamestnávajú kopu ľudí, ale ako takto, či to je pre mladých ľudí, to neviem. Máte pocit, že v meste je dostatok bytov a bývania pre mladých? No tak ja si myslím, že je. Čiže sú tu byty do nájmu, alebo teda sú tu nejaké voľné byty podľa... Sú. Ja som napríklad z Hodruša, tam na Kyslej je 100 bet. Takže byty na predaj. A ako sa tam pohybujú také byty podľa vás? Máte nejakú takú informáciu, že aké sú cenovo, či sú dostupné? Neviem. Ozaj neviem. No. A vy ste ako riešili vlastné bývanie? Chceme sa spýtať, lebo dnes už väčšina mladých, teda buď majú našetrené, alebo volia tú druhú alternatívu, že si vezmu hypotéku. Ako to bolo u vás, keď ste sa vy rozhodovali o svojom prvom bývaní, povedzme? No my sme v Banickom bývali, tak sme si ho aj odkúpili a v tom aj bývam doteraz. No, tak.